Podľa mňa súdnosť, ale nie. Ak to má byť úplne reálne, tak podľa mňa mobil sa stráca, že brutálne. To aj si za starých časí pamätám, že sme mali desiatky mobilov, ktoré sa nachádzali. Ja som mega platič kartou, takže som strašne rád, že vôbec fungujú systémy, ako sú platobné brány, ako sú karty a bankomaty, tie už nepoužívame vôbec. A v našom prípade super, ja myslím, že máme dobrú spoluprácu. Verím, že nám aj vydrží ešte pár rokov a som aj veľmi rád, že je veľmi osobná. Robili sme s inými platobnými bránami a vôbec sme nepoznali tých ľudí, bolo to iba cez maily, toto je celkom príjemné, že sa vieme aj stretnúť a pokecať a aj o veciach, ktoré potrebujeme pre festival a technických záležitostiach, takže je to veľký plus. A tak myslím, že v našom prípade je vytrvalosť jednoznačne, lebo robiť kultúru na Slovensku je strašne náročné. Beh na dlhú trať, takže opäť to máme spojené, no je to ten beh. No, cinkite peniaze na účte, to som už dlho nemal, takže asi teba asi. Zaujímavá otázka. ABBA. My si obehneme areál a naozaj málo kedy už máme nejaký dlhý rad, teda musím zaklopať, určite to môže stať, ale sa to moc nedeje a tie terminály fajn, už sú všade, takže strašne nám to pomáha a myslím, že už skoro každý platí kartou teraz, takže to funguje super. A opäť je výzva to, aby sme tam zase dotiahli aspoň tých 30 000 ľudí. No, to nie je samozrejmosť, že tí ľudia chodia na ten festival každý rok, takže opäť sa snažíme o to, aby naozaj tam došlo čo najviac ľudí a aby zase si povedali, že to bol fajn ročník, takže dúfajme, že sa nám to podarí, toto je veľká výzva.